V tomto videu zodpoviem otázku jedného z mojich divákov. Tento divák sa pýtal, ako je možné rozpoznať, či je planéta v nejakom dome harmonicky alebo disharmonicky aspektovaná. Pretože mnohé učebnice sú písané tak, že keď je tam planéta v nejakom dome, tak sú tam dve možnosti, že keď je priaznivo aspektovaná alebo nepriaznivo aspektovaná. Ako napríklad v tejto učebnici, tu sa píše, že Mars v prvom dome pri dobrej aspektácii je sebadôvera, ak je Mars nepriazňou ovplyvnený, robí ľudí podráždenými. Dajme tomu, že máme Slnko v 10. dome. Ako by to vyzeralo, kebyže je zle aspektované? V tomto prípade nejde len o to, že má Slnko kvadratúry alebo opozície, ale ide aj o to, od akých planét ich má. Najhorší prípad je, ak má kvadratúru alebo opozíciu od Saturna alebo od Marsu. V tomto prípade sú aj konjunkcie s týmito dvoma planétami nepriaznivé. Vzhľadom na to, že Mars so Saturnom sú škodcovia, keď navyše robia disharmonické aspekty, teda kvadratúry opozície, ale aj konjunkcie, tak je to jasný prípad zlého aspektovania. V tomto prípade by ste sa teda v tej knihe pozreli na tú časť, kde sa píše o Slnku, ktoré je zle aspektované v 10. dome. Dajme tomu teraz, že je Mesiac v 10. dome, ako by to vyzeralo, keď je harmonicky aspektovaný. To je vtedy, keď má od jedného z dobrodejov, čiže od Jupitera alebo od Venuše, sextil, trigón alebo konjunkciu. V tomto prípade by sme sa teda do knihy pozreli do tej časti, kde sa hovorí o Mesiaci v 10. dome, keď je harmonicky aspektovaný. Ďalší príklad zlej aspektácie je spálenie. To znamená, ako v tomto prípade, Merkur je v 10. dome spolu so Slnkom. Ale keďže je blízko Slnka, čo je do tých 8 stupňov, tak je Merkur spálený a to je disharmonické. Tu by sme sa teda priklonili k tomu negatívnemu významu Merkúra v 10. dome. To boli teda také extrémne a jasné príklady. Ale čo v prípade, ak napríklad Jupiter, čo je dobrodej, robí disharmonický aspekt na nejakú planétu? V tomto prípade to môže byť zložitejšie posúdiť, tam treba brať aj do úvahy, že či si tie planéty navzájom rozumejú. Napríklad Merkúr s Jupiterom majú vcelku dobrý vzťah, to znamená, aj keď tu bude kvadratúra, tak to bude mať prevažne pozitívny vplyv na toho Merkúra. Kvadratúry od Jupitera a Venuše, čo sú dobrodejovia, sú vo všeobecnosti skôr pozitívne, ale nie až tak, ako napríklad Trigón. Opozície od týchto dvoch planét sú tak na pomedzi dobrého a zlého. Ďalej tu môžeme mať situáciu, že máme od škodcov, čo je Mars so Saturnom, harmonický aspekt. Aj harmonický aspekt od škodcu môže škodiť, ale zďaleka nie tak, ako keď je disharmonický. Čiže keby som to mal zjednodušiť, disharmonický aspekt od dobrodeja až tak nepomáha a harmonický aspekt od škodcu až tak neškodí. Čiže keď chcete rozhodnúť, či tá planéta v tom dome je harmonicky alebo disharmonicky aspektovaná, tak tieto typy aspektov môžete zanedbať. Ďalej tu máme tri neutrálne planéty. Merkúr, Slnko, Mesiac. Slnko škodí len v prípade, keď spaluje planétu, ale keď robí akýkoľvek iný aspekt, tak tiež sa dá zanedbať, pretože ide viacej o pôsobenie na Slnko ako od Slnka. Podobne sú na tom Merkúr s Mesiacom. Takže dajme tomu, mali by sme Mars v 10. dome a Mesiac by ho aspektoval. A či by robil sextil alebo kvadratúru, na tom až tak nezáleží, pretože ide viacej o pôsobenie Marsu na Mesiac ako Mesiac na Mars. Potom niektorí astrologovia používajú aj ďalšie planéty ako Uran, Neptun, Pluto, ale tie vám neodporúčam v tomto smere brať do úvahy, pretože majú príliš malý vplyv. Poďme sa teraz pozrieť na príklad dobre aspektovanej planéty v dome. Čiže tu máme Venušu v 11. dome a má trigón od Jupitera. To znamená, že je dobre aspektovaná. Vidíme tu kvadratúru od Mesiaca, ale ako vravím, túto vec zanedbáme. Druhý príklad je Slnko. Vidíme, že tu má kvadratúru od Marsu a opozíciu od Saturna. To znamená, že je zle aspektované. Môže tiež nastať situácia, že nejaká planéta v dome má jeden disharmonický aspekt a jeden harmonický aspekt. V tom prípade musíme brať do úvahy obidva aspekty. A treba si uvedomiť, že všetky aspekty a všetky planéty nie sú vždy aktívne. To znamená, že v nejakom období sa tomu človeku môže v tej oblasti dariť, keď bude aktívny ten harmonický aspekt. A v inom období sa mu môže nedariť, môže naraziť na problémy, keď sa aktivuje ten disharmonický aspekt. Chcem ešte upozorniť na to, že keď posudzujeme nejakú planetu v dome, tak nebereme do úvahy len aspekty planet, to je len časť. Musíme brať do úvahy aj znamenia. Napríklad tu je Slnko v Levovi, čo je doma. Čiže to nám pridá ako keby plusový bod.
Tu je zasa Mars v Bíkovi, čo je exil, čiže to by sme mali akože minusový bod. Ďalej musíme posudzovať fázy planet, čiže napríklad tu je Saturn retrográdny a tu je Jupiter retrográdny. Čiže to by nám ubralo na tej pozitivite toho Jupitera. Ďalej bereme do úvahy, že či je planéta v sekte alebo nie. Čiže Jupiter je denná planéta a vzhľadom na to, že Slnko je nad obzorom, tak bude fungovať lepšie. Čiže takto zoberieme do úvahy veľa vecí a zistíme, že či prevládajú pozitívne alebo negatívne. A na základe toho sa potom pozrieme do knihy a prečítame si buď tú pozitívnu časť alebo tú negatívnu. Ale aj keď si budete čítať významy z kníh, tak musíte mať na pamäti, že to nemôžete brať schematicky. Je to len naznačené, že čo tá planéta môže v tom dome znamenať. Ale ten horoskop sa schematicky nečíta. Treba vždy brať do úvahy viacero vecí naraz, až potom robiť nejaký záver. Týmto som teda zodpovedal otázku diváka, dúfam, že uspokojivo. Ak máte aj vy nejakú otázku, tak mi ju môžete napísať do komentárov pod toto video.